skok do diaľky, hod kriketkou či šprint na 60 metrov. To všetko absolvovali žiaci základnej školy Karola Kufnera v Sládkovičove na olympijskom trojboji, ktorý sa konal v rámci olympijského týždňa. Olympijské hry nie len v Tokiu, ale aj v Sládkovičove. Na základnej škole Karola Kufnera to tento týždeň žije športovými disciplínami. Tento týždeň máme olympijský, pretože deti veľmi radi športujú a uvítali sme ponuku Slovenského olympijského športového výboru. V pondelok sme mali na bicykli bezpečne, to bol kvíz plus praktická zručnosť, piatakov a šiestakov. Dnes máme olympijský trojboj, kde žiaci druhého stupňa spĺňajú tri disciplíny, jednak hod kriketom, beh a skok do diaľky. Súťaží sa v piatich kategóriách, ktoré sú rozdelené podľa ročníkov. Tí najlepší neodídu domov na prázdno. Piataci, chlapci, dievčatá, šiestaci, chlapci, dievčatá a tak ďalej až do 9. ročníka bude ocenený. Dostali sme od olympijského výboru olympijské medaily plus ceny. Počas horúčav netreba zabúdať ani na pitný režim. Na občerstvenie pre žiakov prispelo aj mesto Sládkovičovo. Čo na to deti, čo hovorili? Tešili sa? Alebo... Deti sa tešili, pretože je koniec školského roku, takže po tom vypätí klasifikačnom určite uvítali a aj pani riaditeľka bola prekvapená, že veľa detí sa zúčastnilo tejto olympiády. Mne sa to veľmi páči, ja milujem šport, podľa mňa je to super. Pripravoval som sa, nepripravoval, ale tešil som sa, lebo aspoň sa nemusíme učiť. Prešli sme behom a hod kriketom. Aj si sa nejako špeciálne pripravovala? No nie, ale na beh, ja mám beh rada, tak, ale na kriketu asi nie. Je to celkom fajn, že máme aj nejaké aktivity, akže vonku tuto. Hádzal som aj som behal. Vedenie školy počas olympijského týždňa pamätá aj na žiakov prvého stupňa, ktorí si zasúťažia na olympijských nádejach. Je to pre všetkých žiakov prvého stupňa, ktorí budú všetci zapojení do piatých disciplín a vlastne každý získa alebo teda diplom, cenu alebo také účastnícke listy. Takže každý jeden bude ocenený. Petra Sabová, Televízia Krea.